It's Lillard. He got the shot. Ahojte, vítam vás pri novej epizóde NBA show Buzzer Beater. Moje meno je Joe Trendy a so mnou je tu môj obľúbený spolumoderátor Tomáš Prokop. Tomáš, ahoj. Ahoj, ahoj. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo pri našom celkom busy živote nájsť čas na túto naše hobby, dá sa povedať, a stretnúť sa a porozprávať sa niečo o NBA, pretože dejú sa veci a to je rovno, že playoff, čiže ja si myslím, že poďme na to hneď, ale ja by som ešte z úvodu možno, že chcel povedať niečo o takom sklamaní alebo konci dynastie, čiže je ti asi jasné, že hovorím o Golden State Warriors, ktorí nakoniec nedali ani, že play-in, dostali sa do play-in s odretými ušami, ale nakoniec predsa nestačili na Sacramento a lučia sa a už veľa ľudí vlastne, že odpisuje. Klay Thompson má myslím, že 0 bodov. Áno, Teo už pred reláciou hľadal tie pozitíva z toho a jedna pozitíva je, že má Klay Thompson na ruky kartičku, čiže keby to náhodou teraz ukončil, tak Teo už pročíta v hlave, že koľko sa zvýši cena. Áno, eBay čakaj. Ako by si to celé povedal? Akože celá sezóna bola u nich, že dosť tragická. Nakoniec to dali, ale proste boli to ups and downs a väčšinou iba downs. Za mňa to je bordel proste o tom, ako, čo sme sa už veľakrát bavili, že Golden State podľa mňa nezareagoval dobre s tým, že Draymond Green je hráč, ktorého už tam nemali mať. Že proste pri všetkej úcte k nemu stále akože keď sa zatne v nejakých veciach, tak je to stále akože výborný obranca a také si, ale to všetko, čo porobil, a keby nebol Američan, a ešte čierny Američan, tak už podľa mňa nie je v NBA, lebo proste tie rany rozdáva v každom zápase, knockoutoval Jordana Poola. Moc mu nepomohlo to liečenie, či jak to hovorí. Áno, druhá vec aj vyplakala zase na tlačovkách, že mu viac pískajú fauly a tak ďalej, ale čo sa čuduje, vieš, proste to je už je tak s prepáčením annoying, že ľudí to vôbec nebaví a stále si nevedel, že čo sú, že či hľadajú vlastne nejakú small ball zostavu s Cummingom, ktorý proste bude behať, potom tam našli toho Piota Jacksona, či ako sa volá, čo je vlastne nováčik, čo hral veľmi dobre s Greenom chvíľku. Teraz to také až do polštiny meno, ten ruky. Áno, tento Podzemský. Ten hral veľmi dobre, ale stále tým zase chýba experience, proste stále nevedeli, či to bude small ball. Aj ten Steph hral veľmi dobre, ale trošku išiel dole percentami, tak to bolo cítiť. Klay Thompson proste mal také streže, mal úplne otrasné, potom dobre, potom hrozné, teraz tým 0 bodmi to počiarkol. Chris Paul bol asi väčšiu sezóny zranený, potom sa vrátil, teraz Steve Kerr povedal, že by ho chceli naspäť a hovorí, že na čo? Za 30 miliónov novárák, to je podľa mňa veľa. Čiže určite je to koniec dynastie a neverím tomu, že proste s tou trojicou Klay Thompson, Steph Curry a Draymond Green ešte môžu niečo ukázať, že proste ako OK, keď to dajú pokope a ostanú zdraví, tak možno nejaké play-off uhrajú, ale ja už tomu týmu neverím a Steph by si zaslúžil, keby to proste celé nejako prekopali alebo mu dali možnosť odísť, aj keď to asi on nespraví, že myslím si, že on je ten typ, ktorý chce odohrať celú kariéru. Áno, no veľa ľudí aj o tom Clayovi hovorí, že vlastne ten už je done a uvidíme, akože Nie sme zvyknutí, že vydával 0 bodov. Ono to je veľmi ťažké prijať inú rolu, vieš, lebo on bol zvyknutý, že proste hral, že bol proste v defense, dokázal ubraniť hocikoho, bol catch and shoot guy, proste dával veľa bodov, nepotreboval driblingy. A teraz takže ja by som si vedel predstaviť nejakého roleplayera, vieš, že proste by išiel do nejakej menšej role Rea Allena, čo mal možno v Miami, alebo tak. To je áno, dobrý nápad. Len tu je otázne, či to on psychicky príjme, že teraz budem hrať nejakých 20-25 minút, niekedy možno aj menej, že proste záleží od matchupu, s kým budeme hrať. Akože podľa mňa použiteľný by stále bol, akože keď sa zavrie do telocvične a bude strieľať, tak stále tú ruku má. A viem si ho predstaviť v nejakom týme, že by tam proste prišiel a hral by tam tie druhé husle z lavičky. Asi je potrebné, že keby chcel pokračovať v tej kariére, tak asi niekde inde, lebo predsa len to Golden State, tých fanúšikov ho majú s niečím spojeného, niečo tam znamená. A je to aj pre neho veľmi emotívne. Čiže ak pokračovať, tak inde, ale uvidíme. No, že myslím si, že už za nejaké nostalgie Golden State ho bude chcieť udržať, len záleží aj za koľko. Áno. No, uvidíme, budú mať určite perné leto, alebo budú musieť robiť niekedy, že možno, že zlé rozhodnutia, myslím také ťažké rozhodnutia, áno. Koho poslať preč, ale dobre, no. Určite sa mnohí pýtate, že prečo sme sa dneska tak zladili s Tomášom. Nebojte, stále som Lakers fan, ale proste New York mám veľmi rád a
aktuálne, keby som mal povedať nejaký film, kde sú mi najviac takí, že najviac mi sedia tí hráči, tak je to New York Knicks. Mám rád New York je krajší ako mesto. New York mám ako veľmi rád, jedno z mojich asi najobľúbenejších miest. LA je také celé, že rozťahané. LA sú pekné tie pláže, ale to mesto stojí za prd. Je to, áno, akože je tam comedy store, čiže akože tomu... Áno, to akože to berem, že do comedy store, keď vlezeš, tak OK, ale tie ulice, vieš, bezďaci a také to Hall of Fame je taký o ničom. Áno, takže Lakers fan ostávam, ale mám rád... Pardon. Áno, ale pozrite sa, mám aj akú peknú šiltovku od The Streets, ďakujem. No ale Tomáš, keby som ti pred sezónou povedal, že Knicks skončia vo východnej konferencii na druhom mieste, ako by si ma počastoval, ty blázon, alebo... Vieš čo, asi by som bol trošku šokovaný, že predvídaš možno také veci dopredu, ale tým, ako mali poskladaný ten tým a ako sa posunuli možno cez sezónu, tak to pre mňa nebolo prekladné. A plus východná konferencia je totálny bordel, vieš, tam je strašne veľa iných hráčov. Okrem možno s výnimkou Bostonu, tam nikto nemal, že by nemal zdravotné problémy. A Knicks to proste využili. Dokonca aj Knicks mali zdravotné problémy. Presne, chýba im akože najlepší, myslím si, že Bronson už je najlepší hráč, ale tak dlhé roky bol Julius Randle, ktorý sa nakoniec ani nevrátil. OG Anunoby by tam mal proste stretch, keď chýba 25 zápasov alebo koľko. Mitchell Robinson, ten proste od začiatku sezóny. Ale proste je to ten grinder tým, ktorí bojujú do poslednej chvíle a to, čo spôsobili, ako to si neviem presne, aká atmosféra musela byť Madison Square Garden v tom druhom zápase s 76ers, keď prehrávali o 5 bodov v poslednej minúte a ešte to boli také veci, že Bronson trafil tú trojku o obruč, potom získali loptu, akože, že vraj bol foul, ale OK, ako ja hovorím, že v takomto momente Madison Square Garden v tomto, že nikto taký foul neodpíska. A prvú trojku netrafili, Hartenstein musel doskočiť loptu, DiVincenzo trafil druhú trojku, nakoniec vyhrali, akože to bolo brutál, že proste, že berem, že Embiid na jednej nohe a bolo to cítiť, ale proste zdolať Philadelphia, keď Embiid aj Maxi dajú obidvaja 35 bodov pomaly, že... Mali veľmi dobrý zápas, akože... A že, proste, že aj ešte to s nimi otočiť, akože... Úplne to bol ten Knicks basketball, bolo to, že som sa zamiloval do nich, že proste oni predtým, aj v 90. rokoch to bol proste bitka, tvrdé, tough guys a teraz vlastne Josh Hart, ktorý je hard toho týmu, ktorý proste vidíš... Toto sú moji takí najobľúbenejší hráči, proste Brunson, DiVincenzo, Hart, ten Hartenstein sa mi strašne páči, OG, akože Randle mi tam, že mi až nepasuje tam Randle do toho týmu, že... Áno, oni by podľa mňa mali spraviť všetko, ako škoda, že ten Randle sa zranil, že teraz mu tá value išiel trošku dole, že proste spraviť nejaký package s Randlom a s Robinsonom a s nejakými picks, ktorí majú veľa, proste zahrať nejakú nespokojnú hviezdu. Ja verím, že to bude Anthony Davis. Zajímavé. Takže to by bolo pre mňa také, že to by bolo super, čo sa môže ďalej odcítiť, lebo neviem si predstaviť, že túto trojicu by dali preč, čo si hovoril. A plus... To ešte, ako keby, že nemôžu normálne, že to pamätáš, je zohral celý deň. Keď sme sa napríklad predtým bavili, že čo to s nimi spravia, tie výmeny za OG Anunoby, že odišiel len Quentin Grimes, RJ Barrett aj... spomeniem si. Že vlastne, čo to s nimi spraví, všetky tie veci okolo. A zober si, že to spravilo to nič. Že proste aj pri tom Grimesovi zistili, že vlastne... Až prekvapený, jak to všetko kliklo. Že... Áno, že nepotrebujú proste hráča, ktorý Grimes sa im nehodil, lebo proste ako dobrý obranca, ale nemá dribbling, vieš, dribbling a oni potrebovali proste ballhandlera a ten McBride, ktorý čakal 1,5 sezóny na šancu a ukázal sa, veď v tom prvom zápase hral fantasticky, dal tam dosť trojok, proste výborne bránil, dokáže vytvárať tlak na loptu, to je to, čo stále opakujem, tlak na loptu, aj keď Maxi ho nebráňa ako by mali, ale bráňa tých ostatných. Stále si myslím, že to bude séria, ktorá bude dlhá. Že tá Philadelphia sa doma schopí, že pokiaľ bude hrať a tiež ten crowd vo Philadelphia je špecifický. To sú ináč fakt, že dva obrovské crowdy sa stretli, že ľudia tým žijú. Ale rešpekt pred tými Knicks, ako hrajú a je to presne ten Knicks basketball, čo majú ľudia. Ten tvrdý. A ten opak toho Shiny Lakers, že proste Showtime Lakers, Shiny Lakers hviezdy, tak proste New York je to, že tí grindery, ktorí si to vybojujú. A dokázali dvakrát vyhrať zápas, aj keď Bronson hral hrozne, no. Áno. Tiež podľa mňa veľmi dôležité. Tiež áno, teraz že sú aj reči o tom, že vlastne, že taký, že overrated, že je vlastne presne, že kvôli tým zápasom, ale akože vidíš, proste ten Knicks vedia zabrať a idú. Možno, že hovoria, že menej by mal strieľať, lebo že mu to troška už prepína. Áno, že strieľa veľa a proste, vieš, to je to, že play-off je to, čo ťa ukazuje, že či si ten proste rozdielový hráč a to, čo on dokázal v Dallase a to, čo on dokázal minulý rok, že sa aj s tou malou postavou
presadil, lebo to je to, čo sa furt bavíme. Mali rozhrávači proste v play-off nefungujú. Je to strašne málo výnimiek. V histórii nám to ukázala, keď pokiaľ si teraz ako Steph Curry alebo výnimoční hráči, ktorí proste dokázali priniesť niečo naviac, tak ako Isaiah Thomas, tak proste to až tak nefunguje. Alebo Chris Paul, ktorý proste bol v tom prime. Čiže uvidíme, no má šancu a musí sa nejako schopiť, lebo tiež to zase bude nejaké to potom také že čo s tým ďalej. A toho hráča, ktorého som myslel, bol Immanuel Quickley. Quickley, áno. Rýchlo si na ňu zabudol, to je taká slovná hračka. Áno, čiže uvidíme 76ers samozrejme. Ja tiež od toho čakám, že to bude super séria a aspoň zápasov. Pokiaľ by Embiid úplne že neodpadol. A čo si myslím, že tým, ako sa zatiaľ, že asi bude hrať. Tak by som to bral, že kľudne 4-3 pre Knicks, nech to je Madison Square Garden sa to rozhľade s nejakým buzzer beaterom. Aj keď teraz buzzer beatere okrem našej show mi robia nočné mory. Kto dostaneme sa k tomu. Čiže naozaj, že veľmi zaujímavá séria. Ďalších, čom by som sa chcel dostať... Nevadí, že je zranený Jimmy Butler. Miami proste robia zle, Celtics aj naďalej. Dneska v noci, akurát keď nahrávame to vo štvrtok ráno, opäť Miami dokázali vyhrať na palubovke Bostonu a ja neviem, či oni si z nich už srandu robia tam naozaj, že ja som dneska aj písal na Twitteri, že oni môžu postaviť, že G-League a proste dokážu robiť problémy. Je to neuveriteľné. Bostonu sa o nich musí už len snívať. Vieš, že síce sa dotiahli minulý rok z 3-0 na 3-3, ale prehrali 4-3. A dať zo 43 po trojkových pokusov 23, to je proste crazy. Miami basketball, super obrana, Bam Adebayo hral výborne, Tyler Hero 14 asistencií, proste dokázal zobrať tú playmaker rolu. Každý tam premenal strely, či to bol ten nováčik, Chimi, jak sa... Zas mi vypadlo meno, už zabudám. Ja viem, ten Joaquín... Španielský meno, ja si spomeniem, akože... Ospravedlňujem sa, že sme zavodli, dúfam, že sa neurazí, keď mal som dlhú noc, bol som včera v Nitre na hokeji, takže sme noci a vieš si to predstaviť, ty si tiež určite furt píše špeciál po noci, takže... Áno, stále človek na tom robí. Tak to bolo, samozrejme, Chakes som myslel, klobúk dole, čo ten Erik Spoelstra dokáže s tým tímom, že proste aj keď nemáš Jimmyho Butlera, aj keď si proste skončil dole, aj keď hráš proti Bostonu, ktorý doma neprehráva, tak aj keď aj tak na ním dokážeš vyhrať. Stále si myslím, že Boston proste tou kvalitou a všetkými tými vecami sa to ukáže, že proste postupí a vyhrá, ale Miami sa mi zase dostalo do hlavy. Áno, presne, že môže to skončiť 4-1, ale proste tam asi veľa ľudí čakalo, že to bude 4-0 v suchom triku, jak sa hovorí, čiže teším sa na to. Kľudne ostaňme na východe, ešte by som... Ešte jednu vetu by som dohovoril, prepáč, že k tomu sa určite dostaneme ešte v budúcnosti, ale tu sa ukazuje, že proste Boston musí vyhrávať blowoutý zápasy, že proste keď má hrať Boston clutch time a clutch veci, tak proste je slabší, lebo dobre, teraz bolo, že vlastne Brown dal nejakých 33 bodov, keď sa nemýlim, a Tatum nejakých 28, ale Tatum tam mal takú proste hluchú pasáž, že 6 minút nevystrelil, vieš, že vlastne, že oni s tým majú problém, vieš, využívali Porzingisa v týchto a Porzingis hral otraste, ten mal tuším minus 33 plus minus. Áno. To sú všetko veci, ktoré sú tie, ako volajú, že adjustments teraz vlastne, jak to vyriešia tí tréneri v tých malých matchupoch, aby sa proste zlepšili. Čiže som veľmi zvedavý, ako sa tá séria vyvinie, lebo tiež som si hovoril, že dneska ráno prídem a poviem, že 4-0 pre Boston a Miami zase ukázalo, zase dalo facku, že nezabúdajte. Z Miami Heat a akože dokazujú to každú sezónu. Už tu viac menej už by to asi nemalo byť iba prekvapenie, iba možno, že ešte väčšie prekvapenie, ešte väčšie, čiže uvidíme. No, ďalšia séria, ktorá je na východe, je Milwaukee proti Indiane, tam je to 1-1. Pacers akože celkom rozbili Milwaukee doma v tom druhom zápase, tam tiež výborne myšla strelba a všetko tak, čiže toto som tiež čakal, že Bucks by nemali mať až taký problém, ale tam vidno, že proste je tam Doc Rivers, ktorý má oveľa horšiu štatistiku ako tréner predtým. A no uvidíme. Môže to byť podľa mňa prekvapenie v tejto sérii. Môže, určite. A úplne by som to nenazval až taký veľký prekvapenie, keďže Milwaukee stále chýba Giannis. Damian Lillard má brutálne prvé polčasy a v druhom polčase mal... Dal teraz 25 bodov dal či 35 bodov za polčas, myslím, že tak, až nejaký rekord, že boli tam štatistiky, že fakt, že má ich strašne veľa vo svojej kariére. To je jedna vec. Druhá vec je, že proste to Milwaukee stále má nejaké výpadky, vieš, že vlastne
je to tým, ktorý keď niekto proti sa rozstrieľa, tak ty nevieš reagovať. Čiže proste oni ostanú, vieš. V tom prvom zápase výborne bránili Indianu pod 100 bodov, čo sa podarilo len pár tímom. Toto, že vlastne, že Indiana je hlavne ten ofenzívne ladený tým, že... Áno, a proste boli vyrovnané a uvidíme. No proste Milwaukee jedine môže zbiť, to si myslím, že to je pre nich toto. Mne sa nepáči ako Haliburton a to sa ešte dostaneme k tým veciam. Určite. Poviem možno takú vetu, ktorá nebude úplne príjemná, ale ako som pozeral, ale chcel by som dať shoutout Pascalovi Siakamovi, lebo niekedy sa bavíme, že o tých najväčších hviezdách, o tých strelcoch a Siakam nie je nejaký strelec za 3, ale niekedy potrebuješ hráčov, ktorí tam už boli. A Siakam vyhral ten titul v Toronte s Kawhiom Leonardom a vie, čo to znamená a proste prišiel do play-off, ten tým mu sedí, hrajú rýchlo a proste z Bobby Portisa si robí trhací kalendár, v každom zápase dal vyše 35 bodov, hral vynikajúco a momentálne najlepší hráč tej série. A môže to byť taký zlomový hráč k tomu, že keby tá Indiana proste to Milwaukee prekvapila. Vieš, že proste, neviem to úplne odhadovať, ak Milwaukee začne brániť a bude dobre, tak malo by stále nejako to dokázať. Že proste... Giannis sa má ešte vrátiť, nie? To je druhá vec, len on má zranené, tuším, lítko a je to... To je takéto, že to musíš doliečiť dlhšie, ale bude sa asi chcieť vrátiť do play-off. To je jeden problém. Druhý problém, že presne podobne to mal Kevin Durant vtedy, keď si pamätáš Golden State, že tiež mal takéto nejaké zranenie, nakoniec sa vrátil a potom celú sezónu bol out. Proste si roztrval achilovku a prečítam iné veci. Giannis je síce v tomto neuveriteľný, že sa dokáže vrátiť rýchlo, ale uvidíme. No, že oni hlavne potrebujú, aby bolo po tých 4 zápasoch, dajme tomu 2-2, vieš, a keby sa tedy dokázali Giannis vrátiť, tak to môže byť ten kľúčový hráč, ale zase to, neviem, či to budú úplne urýchlovať, vieš. Ale čo sa teraz stane v Indiane, či vlastne vyhrá Indiana 2 zápasy doma, alebo nie. Jasné. Dobre, potom je tam aj séria Orlando-Cleveland. Priznám sa, pozeral som, myslím, že prvý zápas. Gratulujem. Áno, prepáčte mi, podľa mňa je to strašná nuda. Na Orlando sa nedá pozerať. Proste Orlando sa ukázalo presne to, čo bol problém. Ako ten tým dobre bráni, proste makajú, ale oni nemajú útok. Nemajú offense, proste Franz Wagner zabudol strieľať a okrem Bankera proste nemajú hráče, ktorí by to mohli zobrať na seba, že strašne im chýba go-to guy, strašne im chýba nejaký strelec. A proste Cleveland podľa mňa využíva aj to, že presne, ak sme sa bavili o Siakamovi, tak podobný prípad pre playoff, ktorý je Mitchell, ktorý sa tiež dokáže dávať 30 bodov a vie byť výborný a plus oni už v tom playoff boli a poučili sa, vieš, veď Mobley má už zažité playoff, Allen dokáže dominovať pod košom. Prekvapilo by ma, keby sa Orlando ešte zmohlo. Myslím si, že Cleveland to ovládne. Tiež si myslím, že tuto viac menej by to malo byť jednoznačné. Akože, dobre, playoff basket je samozrejme niečo iné, ale Orlando aj nemá ani skúsenosti a presne čo si aj vymenoval, takže tak, dobre, no poďme na západ. Čo by sme... Začneme Thunder proti Pelicans, to je tiež vlastne... Tak beriem to vždy také nové, mladé týmy, alebo neviem, ako ich stále tak škatľujú. Samozrejme, Thunder sú najmladší tým a zatiaľ to vedú 2-0. Čakal som, že Pelicans možno, že by mohli ten jeden zápas uchmatnúť. Vlastne presrali si ten prvý zápas s prepáčením, že proste to bola obrovská šanca. Tiež tam mali takú podobnú, ako keď hrali z Lakers ten play-in, tam hral Zion a tam proste Zion, keby sa nezranil, tak dovolím si tvrdiť, že Lakers by mali dosť veľký problém v závere, že proste nevedeli s tým si rady. Áno, hral výborne vtedy. A teraz vlastne hrali výborne všetky tie veci, ktoré oni proste potrebujú v závere Pelicans, že vlastne majú dobrú obranu, vysokých hráčov, proste dokážu potrapiť tých superov a strašne bolo vidieť, že chyba ju skúsenosti tým OKC a mohli to proste Pelicans uchmatnúť, ale pokazili si to. Proste pokazili sa v závere a SGA zase zobral na seba a ukázali ten clutch guy a dokázali proste vyhrať taký ten zápas, že presne takéto dvojbodové, trojbodové výhry pre taký mladý tím, keď nehrá úplne najlepšie, sú najlepšie v tom zmysle, že to je strašne to experience, keď si dokážu, že vieme vyhrať aj na tejto úrovni. Áno. Proste vieš, že proste Pelicans mali, Jones výborne bránil, Troy Murphy dával nejaké koše z diaľky, ale nedokázali to zlomiť a v druhom zápase ich proste OKC úplne rozobral. Sice začali proste dominantne, Valanciunas dal nejaký 11 bodov za 3 minúty, že proste dokázali tú silu, išli cez to, že vlastne, vieš, všetci vedia, že OKC nemá kila, nemá doskok a tak ďalej. Ale potom sa rozhovorali, či do Holmgren trafil nejaké trojky a už ich potom rozobrali a vyhrali úplne easy. Uvidíme, čo to bude, či teraz, keď sa Pelicans vrátia domov, ja by som tam proste vypustil psa Alvarada, že proste nech ide po SG-ovi a nech to proste idú. Mal by dať ten taký koľko, 2-3 roky. A proste idú proste ten grind, tvrdý basketbal, že to je možno šanca, ale skôr to vidím tak, že OK si možno našlo taký recept, že ako na nich. Že ako na nich, no.
Áno. Ďalšia séria, tak na túto som sa akože veľmi tešil, alebo respektíve ako by som to... Vedel som, že to bude zaujímavé a aj zatiaľ to dokazujú to stav série 1-1. Opakujem, nahrávame to vo štvrtok ráno. Clippers proti Dallasu. A tam normálne ma prekvapil, že playoff James Harden že v prvom zápase, že hral že veľmi dobrý zápas. Výborne, aj Paul George hral výborne a... Bez Kawaja hrali. Bez Kawaja a Dallas proste... Dallas mám taký problém, že vlastne strašne stoja v tom útoku, vieš, že vlastne všetko to je o to, že čo vymyslí Kyrie, čo vymyslí Luka a keď ich proste zdvojú a tí hráči ďalší netrafajú tie strely zvonku, tak to môže byť problém. Ale úplne sa ukázalo, že jak tá séria môže byť rozmanitá, vieš, že vlastne v tom prvom zápase celkom dominoval Clippers od začiatku zápasu, ja som išiel aj po počase spať. Áno, to bolo fakt, že celkom. Že potom to bolo také too easy, ale ten druhý zápas Dallas a hlavne brutálne je to, že keď si spomenieš, keď sme sa v prvej polovici sezóny bavili o tom, že Dallas proste vyhrá zápasy len keď dá 130 bodov a že proste budú len total offense, tak tým, že proste dostali PJ Washingtona, Gafforda, proste došli tam týchto hráčov a začali brať obranu, dokonca Luka mal taký zápas, že proti nemu hráči mali tuším 2-7 na strelbu a v time nič, že aj on bránil, že vlastne vyhrali zápas, ktorý bol pod 100 bodov, ktorý bol proste bitka, kde by sa očakávalo, že to vyhrajú Clippers, tak vyhral Dallas. Áno, Tým to môže ukázať veľkú vec, že proste dostať sa pod kožu, plus hral Kawhi, ktorý si myslím, že sa zlepší v tých ďalších zápasoch, ale momentálne keby som mal koho favorizovať, tak favorizujem Dallas, lebo proste aj doma je nejaký silný, ale tiež asi to bude séria minimálne 6 zápasov. Áno. Ďalej tu máme Minnesota proti Suns. No je to 2-0, no teraz neviem, či byť prekvapený alebo nebyť, ale naozaj, že Minnesota šlape veľmi dobre. Tá obrana, tam vlastne, že tam je Gobert, celkovo hráči Ant-Man, Gobert a ten McDaniels, akože... Ja výborne, aj smerom dopredu, že vlastne... To je akože jeden z najlepších hráčov, že KT... Už si robia srandu, že to je Anto Scotty. Že to je... Mám tam viacero vecí. Pred sériou sa hovorilo, že by to malo byť pre Phoenix, lebo Phoenix jasne vyhral skoro všetky zápasy v základnej časti. Toto, že ako 2-0 by som nečakal. Áno, že plus Minnesota sa vracal Cat, ale Minnesota ich zatiaľ hlce, že proste tá fyzickosť a tie proste doskoky tvrčiara im úplne vyhovuje. Phoenix je úplne odidený, proste je to stále útok, je your turn, my turn, chýba im rozohrávač, Booker proste mal byť rozhrávačom, ale ukázalo sa, že proste nie je to pre neho dobrá rola a plus nechcem to tak trošku povedať, ale tuto je trochu... Na začiatku tohoto playoff je vidieť, že Tatum a Booker sú trošku overrated preto, lebo sú to tie americké tváre budúcnosti a nie sú to tak dobrí hráči, ako je Jokic, ako je Doncic, ako je Giannis Antetokounmpo, ako je SGA. Bolo silné, lebo obidva boli porovnávaní, že nový Kobe, jeden aj druhý a podľa mňa tam tá mentalita Kobeho, že dosť absentuje. Akože skills basketbalisti sú to výborní. Tatum není killer a Booker sa proste zaoberá s prostostiami, vieš. Dokáže sa vytočiť na prostostiach a proste sú to veci, ktoré mu nepomáhajú. A myslíš, že je to ešte že tým vekom, že ešte má tam, že... Podľa mňa už nie je. Podľa mňa on je taký typ, vieš, že vlastne... Hlavne... Lebo Kobe tiež akože musel dospieť do toho hráča. Áno, ale Kobe bol, predsa jasné, ale Kobe bol taký, keď mal 20, vieš, a 21, 22 a potom proste do toho, ale zase Kobe bol totálny killer, vieš, že Kobe išiel za hranu vo všetkom, vieš. Že proste Kobe by ťa roztrhal na palubovke. Brutálne bránil, brutálne útočil, vieš. Áno, že to... Ale nechal sa vytočiť niekým, vieš, že Booker sa niekedy nechá vytočiť. Keď sa mu niekto dostane pod kožu, tak sa nechá vytočiť, vieš, zbytočne. No a ten Phoenix vyzerá strašne disconnected, vieš, akože áno, idú teraz domov, uvidíme, tam to možno zmenia. Môžu to dať na 2-2 kľudne, hej. A Minnesota vyzerá oveľa lepšie. Gobert výborne bráni, dokáže aj keď switchovať hráčov, plus nemajú kusy. Vieš, Minnesota má strašne široký káder, že vlastne vie použiť veľa hráčov. Slowmov, proste je tam Alexander Walker, ktorý hrá výborne z lavičky. Proste Naz Reid je Six Man of the Year, potom plus ešte majú Mikea Conleyho, ktorý sa proste rozhoral v druhom zápase. Plus Ant ukázal také veci, že nepotrebuje, to, že sme sa bavili, že niekedy Minnesota trpí na to, že Antovi, keď nejde, tak nevedia v tých clutch timeoch to proste inak uhrať, ako že on to hrá cíli. Áno. Ale on teraz proste to nesílil, proste dokázal prihrať, dokázal proste spraviť nejaké veci. Takže je to super a
Minnesota to má výborne rozbehnuté a Phoenix zatiaľ to vyzerá tragicky. No, uvidíme. Akože neodpísoval by som ich. Určite je tam Kevin Durant, ktorý tie skúsenosti má. Čiže to by som ich určite neodpisoval, ale hej, je to také malé prekvapenie pre mňa, že je to 2-0, v momente, keď to nahrávame. No, čo ma neprekvapuje, je 2-0. Ešte by som jednu vec dodal, že Durant všetko super, ale tiež si musíme uvedomiť, že koľko už má rokov. Ale akože stále je to sledovať o tie strely. To je všetko super, ale že proste ten vek úplne nezastaví na to, aby dokázal proti tak fyzickému týmu to otočiť úplne sám. Hej, a Bradley Beal neviem, či je úplne... Bradley Beal podľa mňa nie je hviezda. Proste nie je hviezda taká, aby sme hovorili, že 3 hviezdy. Vieš, že proste to je... Oni obetovali veľa za hráča, ktorý nemá takú kvalitu. Tak v tom Washingtone je jasné, že bol perfektný, lebo tam... Futbol zranený, vieš, no. Áno, to je druhá vec. Dobre, no, séria, ktorá ma neprekvapuje, že je 2-0, je Denver proti Lakers. Nuggets... Lakers sú ich bič, už dá sa povedať fakt, lebo to je neuveriteľné, ale toto chcem povedať, že Lakers slúži k úcti, že to play-in zápas, že si nevyberali, že chceme hrať z OKC, alebo takto, že fakt, že do toho išli. Toto, že išli do toho naplno, aby hrali, povedali si, OK, Denver, keď poďme do toho. Prvý zápas OK, ale ten druhý zápas, keď tým vyhráva o 20 bodov, dokáže to prehrať buzzer beaterom a hlavne ja nerozumiem, prečo som si to pozrel, že musím povedať, že pipni to Frank, že prečo toho AD-ho vypojili z hry, alebo ja tomu nerozumiem, však AD má fakt, že vynikajúcu sezónu, 70 zápasov, naozaj, že je to ten najlepší hráč Lakers, proste fakt hral ako beast a oni ho proste, že odpoja, však v druhom polčase ty vole, ja neviem, že či mal, že 5 striel, alebo ako to bolo, však to je úplne, že ja tomu nerozumiem, že to je Darvin Ham, toto proste podľa mňa posral ako coach a začali to dávať na LeBrona, ok, LeBron tam dal nejaké, že 2 trojky dôležité, ale AD zrazu prestal hrať, že pod košom. Ja proste, že ja som na to pozeral, že nechápem to, veď ja ako amatér sa na to pozerám a že vidím to a že NBA coach jedného z najslavnejších tímov histórie proste toto nevidí, ale neviem, akože OK, urobili tam aj Denver nejaké zmeny, ale proste stále sa to dalo cez toho AD-ho hrať. Neviem, či mu došla para, alebo či to také bolo, ale s tomto súhlasím, proste na môj vkus je v tom clutch time, tu máš LeBron, proste to je... Áno, je to tak. Prvý zápas hral otrasne, tam nedal nič, v tej štvrtine, v druhej zápase áno, tam trafil nejaké trojky, ale potom zase tam bral na seba trojku na konci, pritom tam mohli dať pod košom, mohli dať proste prečo musíš, keď je o 2 body, prečo musíš ísť do trojky, nemusíš ísť do trojky ešte, keď máš nejaký čas. Ten tým mi príde strašne taký vypojený a hlavne súhlasím s Charlesom Barkleym, že problém je to, že oni furt niekoho hodia pod teraz to bude D'Angelo zase. D'Angelo Russell, ktorý podľa mňa hrá dobre, hrá slušne, akože dobre, OK, nemal, ale tiež trafil nejaké strely. Neviem, ten Denver psychologickú vojnu vyhráva, že vlastne dostáva sa im do hlavy, dokáže to otáčať. Mind games, určite aj toto. Dokáže sa otáčať, má ten clutch time. Uvidíme. Škoda, že nám nevyšlo, že by sme boli po treťom zápase, že proste tam by som rád vedel, že možno sa Lakers zmohne a vyhrá o viacero bodov. To očakávam, že či sa naserú, lebo akože on aj minulý rok dostali síce 4-0, ale tie zápasy boli že celkom vyrovnané. Teraz, že je to opäť, lebo oni, že nehrajú zle, to má na tom najviac sere, že keby od 30-20 dostávali, že OK, srad na to, áno. Ale keby, že lebo nehrajú, že úplne zle, len proste sú tam chyby a presne, že mind games a toto, akože ja už teraz som sa troška nasral, ale ak oni urobia, že D'Angela, že pošlú preč a budú chcieť Trae Younga, tak ja normálne, že ja neviem, že rozmýšľam, že či fakt, že už úplne, že toto, že Knicks, čo mám na sebe, že už fakt, že im prestanem fandiť, alebo čo, lebo no dobre, prepáč, troška som sa opustil. Pôjde, som zvedavý, vieš, oni zase obviňujú Darvina Hama a tak ďalej. Druhá vec, kaučovať LeBrona, ktorý má 40 rokov, všetky tie veci za sebou a proste to nie je veľmi jednoduché, že vlastne... Tak ale vieš, keď ho vidíš tam ruky vo vrecku a stojí si na tej čiare, máš pocit, že... Áno, že asi by mal, že len zase druhá vec, keby si moc otváral ústa, či by zase potom nebol problém s LeBronom, že druhá vec, Davis vyzeral na tlačovke strašne taký nasraný na tie veci, ktoré sa udiali, že vlastne aj jak odpovedal. Bol to aj nejaký, akože ja viem, že keď Lakers sa sťažujú na fauly, tak ľudia s tým majú problém, ale dostal tam riadnu šupu D'Angelo po tvári. Áno, tam boli to také veci a prvýkrát sa stalo možno za všetky tie víťaznú sériu Denveru, že vlastne Denver házal viac šestiek ako Lakers, predtým hazali Lakers, takže... Kde ste teraz? Na fauly by som to proste nehovoril, lebo predtým bolo, že ja by som vedel nájsť nejaké akcie, kde proste LeBronovi pripískali, že to je tak, okay, stane sa.
v týchto veciach a proste to mali ich na lopate, a aj tak ich nezdolali, že proste to sa ti... To sa ti nemôže stať. A druhá vec, ten Denver už je slabší ako minulý rok. Proste je slabší, lebo nemá tú lavičku, má tam proste Browna, má tam Watsona, ktorí nie sú až tak skúsení. Nemá tam takých proste strelcov. Brown tam práve nie je, nie? Ja myslím Browna... Áno. Brown, to sa nejak ináč číta. Hej, áno. Nemyslel som Brusa. toho, čo je v Toronte. Majú slabšiu lavičku, ale proste... Stále sa môžu spoľahnúť na ten klač toho Jamala Murrayho, proste Caldwell Pope vie trafiť do dôležité trojky, proste majú tú výbornú svoju akciu, keď hrajú proste pick and roll Jamal Murray s Jokičom, Jokič ide a nahadzuje to Gordonovi, ktorý zo slabej strany z backdooru vybieha. A uvidíme, no ja očakávam, že Jokič bude ešte v LA ešte lepšie, ako bol teraz, že proste, že aj on sa ešte prepne do nejakého iného levelu. Áno, než akože toto je Jokič Gordon, tak vlastne celkom dobre Lakers majú vzadu Behava Rui Hachimura. Áno. Hachimura je podľa mňa úplne ideálny. Ten je výborný, ja som rád, že ho aj podpísal a nečakal som, že bude až tak dobre hrať, že je to fakt, že právom mu patrí miesto v základe. A dobre, a hlavne vie tam proste hrať aj na pozíciách vyšších, lebo je silný, vieš, je silný fyzicky a dokážu proste oni brániť, akože vieš, chyba Lakers je to, že mali byť vyššie v tabulke, vieš, že mali byť vyššie tabulka a nemuseli by riešiť Denver v prvom kole, vieš. Tak no čo, stačí titul z Las Vegas, ale akože stále, pozri, ja viem, že ľudia hovoria, že Lakers, že titul majú z Disneylandu a že Las Vegas. Pozrite sa, vezmite si, ak fandíte nejakému týmu, a keby váš tým vyhral tieto veci, tešíte sa aj vy, takže akože to sú... Ja som to už raz prirovnával, Teo, a poviem prirovnať ešte raz. Tomáš, ako keď pozeráš film s Danielom Day-Lewisom. Daniel Day-Lewis je úžasný, ale tak na seba strhne pozornosť, že ty niekedy nepozeráš, čo sa v tom filme deje a nepozeráš ostatných hercov, lebo proste on tak na seba strháva pozornosť. A to je LeBron. LeBronová experience je taká, že tak na seba strháva pozornosť, že proste potom tie adjustments a niektoré tie malé veci potom nefungujú, vieš, že to je tak. A ja to zase chápem, akože on je úžasný v tom veku, akom je, ale už sa nemôže porovnávať s tými najlepšími hráčmi, ktorí sú. A oni napríklad, zase som počúval, že ako chválili za obranu a neviem čo, a viem zobrať veci z Clutch Time, kde tam rozhadzoval ruky a proste jeho hráč tam doskočil a dal koš, vieš. Hej, no je to také, no uvidíme, akože dobre, nebudem prekvapený, hej, že Nuggets vyhrajú nad Lakers, ale... Neverím tomu, poviem takto, Lakers to môžu dramatizovať, to by som nebol prekvapený, ale neverím tomu, že Lakers ešte, ak sa v tejto chvíli bavíme, že vyhrajú 4 z 5 zápasov, vieš. Áno. Ja by som bol vďačný, keby aspoň jeden zápas proti, prosím vás, akože v septembri mám narodeniny, tak môžete mi dať darček, aspoň jeden zápas tej série, nech to dá, lebo už je to fakt, že je to depresívne s tým Denverom. Ale tak OK. Dobre, myslím si, že sme celkom zhodnotili to playoff. Ospravedlňte sa, že vlastne teraz asi v sobotu, alebo kedy to pozeráte. Myslím si, že dobre sme sa pozreli na tie série. Ani jedna by nemala byť ešte ukončená do tohto vysielania, teda keď to pozeráte. Ale poďme ďalej. Máme tu celkom zaujímavé veci ďalšie. Napríklad vyšli nominácie na individuálne ceny. A môžeme clutch player Steph Curry, DeMar DeRozan, SGA. Tam myslím, že je to v pohode. Áno, jasné, to je akože, tak clutch player, to je také zvláštne ocenenie, vieš, akože ja to rozumiem, že prečo je, ale je to zvláštne ocenenie, také, že proste, čo ja viem, ako, také neviem si to úplne uchopiť, vieš, že jak to uchopiť štatisticky, vieš, že to je, či to dobrá najlepšieho, alebo či toho, ktorý v tom najlepšie vyzeral, alebo trafil najkrajšie, vieš. Most improved player, Tyrese Maxey, Alperen Sengun a Kobe White. No tu mi napríklad v kľude by tam mohol byť podľa mňa, že Jalen Brunson. Lebo akože neviem, či už akože vieš, už minulú sezónu mal super, ale však teraz bol možno, že najlepší rozhrávač na východe. Áno. Akože ja si myslím, že to vyhrá Tyrese Maxey, len proste tam... A ten hrá vynikajúco, akože je o to pokoj. Základ taký, že vlastne, že keď dostaneš väčšiu minútač, viac lob, tak jasné, že ti pôjdu tie štatistiky hore, lebo proste predtým tam mali predsa len Jamesa Hardena, ktorý na seba bral veľkú pozornosť. Ja by som to možno aj dal Sengunovi, vieš, ktorý proste ukázal, že sa pohol a hovorí sa, že je taký baby Jokic. Takže by sa páči, ale typujem, že asi Maxi to vyhrá. Áno. Six Man of the Year, Malik Monk, Bobby Portis a Naz Reid. Tam to už ktorí to už oznámili. Myslím si, že Malik Monk prišiel o to, lebo sa zranil. Áno. Keby proste odoral celú sezónu do konca. Ale Naz Reid fakt, že je úplne... A Naz Reid je super, že to je proste Naz Reid je aj ukážka toho, že Minnesota môže potom aj toho Townsa vymieňať potom ďalšie v lete alebo kedy. Áno, potom tam máme Rookie of the Year, to neviem
na čo vôbec čítať. Podľa mňa to, ak nevyhrá Victor Wembanyama, tak 100%. Niečo je zle. Na začiatku sezóny bolo chvíľku tých prvých sa Chet s ním hral, že bol s ním tak narovnako. Od januára skončil tento súboj. Ale Victor proste Wembanyama akože klobúk dole, akože brutál. Akože skôr ten tým nehral lepšie a nemá rozhrávača, ale tak už sme sa o ňom viackrát bavili. Áno. MVP, Dončić, SGA a Jokic opäť bude hráč mimo USA MVP sezóny. No som zvedavý, ale podľa mňa, akože keď sa na to pozriem, no tak asi ten SGA, asi by som mu to vedel, že dať, aj kvôli tomu podľa mňa by to chceli urobiť, že Jokic zase nemal a Luka Dončić, akože vždy sa hovorilo, že by mali ísť do MVP jeho sezóna, čiže akože v tejto sezóne opäť hrá vynikajúco, ale kto vie, čo to budú zohľadňovať to, že OKC boli prví, alebo ako sa na to budú pozerať, to ma celkom zaujíma. Akože klobúk dole, že SGA sa zlepšil druhýkrát po sebe, má výborné to klač, výborné bráni, vadí mi, že neháže trojky. Uvidíme, je to vyrovnané. Jokičovi trošku môže negatívne spraviť to, že nevyhrali tú základnú časť, že tam prehrali. Toto si myslím, že tam môže rozhodovať. Že to proste môže byť takéto meritko. Akože keby si to bral štatistické tejto veci, tak asi Jokič. Plus jeho bratia bijú ľudí. Ježiš, no, to je druhá vec, že to jeho bratia, akože v tom, čo na Jokičovi je obdivuhodné, že vlastne aj keď je Srb, že dokáže sa o toto, tak jeho bratia sa proste chovajú ako buraní. Primitivizmu ako naša vláda. Čo sa týka, ja by som chcel Luku, hlavne za tú polovicu. Ja by som to tiež doprial veľmi. Ale asi v tejto konkurencii, no neviem, bude to vyrovnané a je zaujímavé, že si povedal AJ, keby si povedal prvé meno, tak by som asi povedal Luku, ale skôr si myslím, že možno Jokic. Tak kvôli tomu, že tieto všetky veci aj taký, že príbeh a ten tým, vieš, čiže podľa mňa NBA má rado príbehy. Asi je, no, ale uvidíme, ale čo počúvam tých ľudí, čo hlasujú a čo majú práva na to, tak najviac spomínajú Jokiča, takže asi Jokic. OK, s tým tiež, akože nemám problém ani jeden, keď vyhrá. Dobre, a potom je tu taká jediná za mňa možno, že kontroverznejšia NBA Defensive Player of the Year, Ben Adebayo, Rudy Gobert, Victor Wembanyama. Rudy Gobert, OK, úplne rozumiem tomu, aj Bam. Victor, skvelý obranca, všetko, ale proste podľa mňa by tam mal byť AD a môžete sa so mnou hádať, že není to vôbec preto, že by som nejak, že Lakers fan, samozrejme, akože možno, že aj to tam niečo hrá, ale konečne mal 76 zápasov. Naozaj to Lakers tú obranu tam držal. Hral vynikajúco, rozdával bloky, doskakoval. Bolo na ňo spláhnutie v obrane. Myslím si, že určite, možno, že neviem, či aj že lepší ako z každého tohto hráča, keby vyzval, tak proste by v tej obrane vedel urobiť lepšiu robotu. Podľa mňa najlepší obranca NBA je Victor Wembanyama už, ale pri tom, jak San Antonio hral otrasne a ako malo proste výsledky a tak ďalej, tak proste nemôže to vyhrať. To s tým súhlasím, že áno, s tým Anthony Davisom je to dobrý case. To proste s tým súhlasím, že mohol tam byť v tej prvej trojke, že možno by som aj miesto Bema dal, alebo tak ďalej, že vlastne také dali, že lebo ten Viktor proste je force, on je force sám o sebe, že on je brutálny, keď je na ihrisku, len proste ten tým je otrasne slabý okolo neho. Rudy Gobert to vyhrá vďaka tomu, že proste tým hrá výborne a on má tiež čísla super a udržal to, ale je to celkom halúz. Ale ja sa na to smejem, jak si o Rudyho Goberta obtierajú proste hubu všetci títo, hlavne bývalí americkí basketbalisti a tak ďalej a všetci tieto. Aj my sme boli na neho proste toto, ale kokos Ben Wallace by v dnešnom basketbale nemohol hrať. Čo by Ben Wallace mohol dneska robiť? Malý je. Akože pri všetkej úcte Ben Wallace nevedel hádzať šesky, nevedel dávať absolútne žiadne strely, nevedel nič, bol výborný obranca a tiež to vyhral 4-krát, vieš. A proste Gobert minimálne, že je vysoký, akože to sú také sprostosti, ty kokos, akože OK, ako to vychádza je stále, rok mi to dokazuje, že okolo neho je tá defense výborná. Jasné, že tam má ďalší výborný obranca, že Andy skvelý obranca, McDaniels je skvelý obranca, ale proste podľa mňa právom to vyhrá aj vďaka tej obrane, aj vďaka tomu celému, že áno. Eri tam mohol byť, súhlasím, tiež výborný obranca, tiež ho dáva medzi tých top hráčov, áno. Ale z týchto troch si myslím, že nie je očo, čo sa týka Goberta. Aj keď hovorím, podľa mňa už je najlepší obranca NBA Victor Wembanyama a uvidíme to len v budúcich rokoch. Áno, tam len vidno, keď idú traja hráči, tak radšej ani jeden nechce vystreliť. Áno. Je to celkom komické. Dobre, to máme individuálne ceny. Poďme ešte, ľudia sa aj pýtali nás, prečo na to nezodpovedať. USA nominácia na olympijské hry naozaj snažia sa napodobniť Dream Team, alebo naozaj vybrali asi takmer to najlepšie, čo majú Bam Adebayo, Devin Booker, Steph Curry, Davis, Durant, Ant-Man, Joel Embiid, Tyrese Haliburton, Jason Tatum, Kawhi, LeBron a Jrue Holiday. Myslím si, že obidvaja sa zhodneme na jednom mene. Kebyže máme niekoho odtiaľ vyhodiť, tak asi obidvaja sa zhodneme.
Áno, je to Haliburton a na tom, ako hral vynikajúco na začiatku sezóny, tak proste momentálne to poviem naplno. Pre mňa to je most overrated hráč v NBA. Neviem, či je za tým zranenie, ale mi sa nepáči, ako hrá, plus asi sa ukazuje, že musí byť 110% zdravý, aby dokázal trafať tie trojky s tým otrasným štýlom, čo má. Aby aj dokázal proste prebehnúť hráčov. Nehrá vôbec dobre. Oni ho tam dali kvôli tomu, že proste akože dobre, je to pass first guy a vie proste tvoriť hru a tieto veci, ale ja si myslím, že proste obrali v tomto Bronsona napríklad, aj keď dobre, ten tiež začal v play-off dobre, ale mal fantastickú základnú časť, proste boli druhý, dokázal sa presadiť medzi tých najlepších. Berem, že na tých majstrovstvách sveta asi hral lepšie Haliburton, tak možno kvôli tomu tam je plus. Aj Paul George je proste hráč, ktorý podľa mňa mal úplne v pohode. Dostať nejakú že proste šancu na to. Uvidíme, či bude Kawhi Leonard a Embiid zdravý, že či sa to ešte nebude meniť. Toto je tiež druhá vec, že títo dvaja podľa mňa, že či dožijú vôbec do konca playoff. Uvidíme, aký bude ten tým. No, musia sa ukázať tí hráči z toho druhého sledu, že vlastne ten Jason Tatum s tým Bookerom, toto bude aj taká ukážka toho, lebo predsa LeBron má svoj vek, Steph má svoj vek, ale vyzerajú výborne, plus veľmi sa mi páči, že zobrali Jrue Holidaya. To sa veľmi teším. Ktorý bol druhý najlepší hráč toho tokijského olympijského týmu, kde išiel po tesnom finále vyčerpaný a po Kevinovi Durantovi tam bol druhý najlepší hráč a proste dokázal tam robiť veľké veci a preto sa zaslúžil tú nomináciu aj do ďalšieho týmu. No sú najsilnejší, ale tak si pozrime si, čo dokázalo Miami proti Bostonu tými trojkami a ako dokázalo hrať, tak keď sa dostrieľa nejaké, čo ja viem, Srbsko, alebo akože nejaký takýto tým na olympiáde, alebo Gobert s Viktorom Wembanyamom to zavrú pod košom, tak to ešte môže byť zaujímavé. Áno, môže to, že určite by som nešiel s tým, že akože it's done, ale akože... Ale je to najlepšie z 90%, čo mohli zobrať. Áno, určite je to Avengers, že nasrali sa, takže uvidíme. Celkom sa akože teším na to. Mal som možnosť ísť na tú olympiádu, pozrieť to, ale asi nebudem. Neviem, ako ty to máš. Ty pôjdeš? Vieš čo, ani sa mi nechce. Akože ja mám toho veľa z hokejov, majstrovstvá sveta, olympijská kvalifikácia, čiže ja si to radšej pozriem niekde v telke alebo na dovolenke v Chorvátsku. Si to zapnem a nechce sa mi nejako akože veľmi tam ísť. Jasné, ale myslím si, že bude stať za to ten basket. Áno, jasné. Áno. Ešte by sme mali jednu tému, priatelia, a to určite sa chceme dostať. Veríme, že nás aj nejaké ženy sledujú a síce fenomén, žena, o ktorej sa hovorí, že môže byť Michael Jordan, čo sa týka to pre WNBA. Aj keď to ospravedlňujem sa? Áno. To si posral. Ale nie. Ale ja to viem hovoriť. Ja som už mal takú túto, robil som kedysi veľký rozhovor s Dianou Taurasi, ktorá je považovaná za najlepšiu basketbalistiku histórie. A sme tak hovorili, že hovorí sa o vás, že ste Michael Jordan sukni, a ona povedala, poprvé sukne nosím a po druhé som Magic Johnson. OK. Meno, o ktorom hovorím, je Caitlin Clark, ktorá vlastne je braná akože úplná, že superstar, teraz dostala obrovský deal od Nike. Tu by som sa pozastavil. Podľa ten deal nie je obrovský. Je obrovský pre ženu, ale vieš, pri tých smiešných sumách, keď Rudy Gobert na pokutách zaplatí viac, ako ona zarobí v WNBA, to je jedna vec, že proste musí priniesť sledovanosť to, čo sa podarilo v NCAA, proste Caitlin je úplne že fenomén, 12 miliónov ľudí, že pozeralo to viac ľudí ako NBA, pozeralo to viac ľudí ako mužské NCAA, proste hviezda z Iowa State v takej skratke, hráčka, ktorá dokáže strieľať tie logo trojky, proste dáva to úplne easy, má aj prihrávku, má v sebe ten swag, že proste ide proti tebe, aj podceňovanú školu dostala až do Final Four, až do finále, aj keď sa im nepodarilo vyhrať. Môže úplne zmeniť ten ženský basketbal od hora dole. Áno, tá zmluva je veľká na ženu, že proste na 28 miliónov podpísala s Nikeom na obrovskú zmluvu na proste tenisky a všetky tie veci a propagáciu. Áno, že v NBA je to ale oproti mužom je to proste nič. Je to stále nič, že hociakí hráči, ktorí sú proste druhotriedne hviezdy, podpisujú väčšie peniaze aj možno nejakými čínskymi spoločnosťami. Áno. No uvidíme, každopádne ako sa aj bude dariť, budeme držať palce, ale myslím, že... Dokonca som pozeral NCAA finále, som si to pozeral, som si to dal, že proste chcel som to pozerať, lebo som chcel vidieť, ako bude hrať Caitlin Clark. Toto iné sa tam stala taká kuriozita, že Portland nejak s právnikmi riešil, že či by ju oni nemohli draftovať
že žena, že nejaké pravidlá, ako keby nezakazujú, že ženu do NBA dať, ale akože to už je akože marketingovo, alebo... V hokeji to raz bolo, že brankárka bola, ktorá proste odchytala nejaký prípravný zápas za Tampa Bay a akože marketingovo to chceli podchytiť, tam aj tento Ice Cube volal do toho Big Free, že dával 5 $, že aby to išlo hrať cez leto. Myslím si, že ona si zarobí, že ona má iné reklamné zmluvy, lebo tie peniaze v WNBA sú smiešné, že to je taká vec a ona je proste whole package. Pozrite si v SNL, keď bola proste, jak tam prišla, keď tam tento Michael Che a Just dávajú proste tie news, rozprávajú. Ona tam proste prišla a robila si prdel z Michaela Che, lebo ten má tie joky postavené na tom, že si robí srandu zo ženy, tak si robí Just zase srandu, že má rasistické joky. Okay. Tak proste ona tam prišla a ona je proste whole package, že proste ona je super, ona môže byť aj výborná, aj off-court, aj on-court. Ja hovorím, že ona je taká Taylor Swift basketbalu alebo športu. Dobre, som zvedavý každopádne, že čo sa jej podarí nakoniec a verím tomu, že možno, že aj pomôže tomu ženskému basketu, možno, že viac, že ľudia ho začnú sledovať a uvidíme. Poďme ešte na otázky od našich fans. Dokážete si predstaviť Dončiča v inom týme? Ja vôbec, myslím si, že by začal plakať, keby nemal 30 striel. Vieš čo, akože keď si porovnáš ten usage rate, čo mal v minulých rokoch, tak ho má menší a hraje off-ball, čiže nie je to úplne o tom. To, že má veľa striel, je o tom, že proste je taký rád, že to proste na neho to neviem, uvidíme, pozri, keď tento rok nedopadne nejak dobre a budúci rok nedopadne nejak dobre, tak proste začne síle toto, aby proste Luka niekam prestúpil, čiže nikdy nehovor nikdy, akože myslím si, že on je taký, že mu ten Dallas vyhovuje aj všetky tie veci okolo. Ale neviem, to je skoro podľa mňa ešte. Akých hráčov z 2000 máte najradšej a prečo? Ako hodnotíte prvého kolo? Dobre, to sme mali, ale hráč, to vieš, takto si spomenul. No akože Colby, no ako tam... Colby, Vince Carter, Tracy McGrady, Allen Iverson. To si viem viac menej všetkých, tam sa viem. A ešte Shaq'a som mal veľmi rád. Áno, Shaq bol vtedy mal tú najdominantnejšiu túto. Čiže takto by som to asi dal títo hráči, ktorí vtedy fakt, že dobre sa na nich pozeralo, krásny basket, tam to proste išlo. A ešte by som možno, že len tak povedal hráča, ktorého som mal rád, Dunky, Stromal Swift. Mi len tak teraz napadol, akože v hlave nemal, ale v nohách mal, jak sa hovorí. Čiže ale potom, vieš čo, paradoxne som čítal taký príbeh o ňom, že aj v hlave celkom mal, že potom si tak priznal veci a neviem, či v podnikaní sa mu darí, neviem, či nejakú kamionovú dopravu nemal, alebo niečo také. Tak dopadlo lepšie ako Wim Baker, takže super. Aj ten sa teraz bojčuje, teraz už je asistent. Hej, lebo mal alkoholík. Sean Kempa som myslel, pardon, Ježiš. Sean Kemp mal hlavne asi tak, neviem, koľko detí z... Áno, Boris Klár NBA. Bol môj obľúbený hráč, no. Supersonics. Trhač. Dobre, a toto je, že čo hovoríte na to, ako sa Inter Bratislava snaží spopularizovať basket cez celebrity a teda. Tu by som akože myslím, že aj The Streets pomáha Interu, majú novú halu. Podľa to robia veľmi dobre. Aj teraz mali Martina Škrtela napríklad na tom. Áno, ja som tiež bol párkrát na tom kurca, je to sedenie, tak to sa snažia to robia. Podľa mňa je to super a som aj rád, že niekto to robí, lebo proste ten basket je super, je pekný šport, Inter, teda, že celkom dobré aj zápasy odohral. A robí dobre s mládežou. Vieš, že má vlastne mladých hráčov, ktorí sa posúvajú ďalej, čiže to je také pozitívum a je to proste trošku nejaké iné. Využívajú tú kocku, čo majú proste novú a... Áno. Bol som tam Celebrity Camp, takže konečne mi to niekto potvrdil. Áno. Ja som si radšej kurci nesadol, lebo som sa necítil. Dostatočne influencer daný na tie veci, ale je to fajn, proste podľa mňa to patrí k tomu športu, a k basketbalu to patrí duplom, vieš, že vlastne basketbale to je, vieš, lebo v hokeji to robiť nemôžeš okolo mantinelov. Hej, to je bolo celkom zaujímavé. Basketbale je to proste, basketbal je na to stvorený, aby si tam proste mal tie známe tváre rovno pri tej, vieš, že vlastne, neviem, sedí ti Ben Stiller vedľa LeBrona Jamesa v New York. Áno, teraz ináč to bol super zápas, keď teda záber Chris Rock a Ben Stiller úplne, že tam boli, že v tom zápase New York teraz kričali. Kde sa nám spáčilo, neviem, kto to bol, ty kokos, tuším, neviem, či Matt Damon alebo Edward Norton, alebo niekto, že sa vymenil so synom, aby mohol sedieť pri riade a rozprávať sa s ňou. Hej, áno. To bolo perfektné. Dobre, no väčšinou ináč vašich otázok sme zodpovedali, ty máš ešte nejaké z Twitteru? Niekto sa opýtal, že kto vyhrá titul pri ohľade na prvé 2-3 zápasy, ktoré sú. No je to náročné, ale akože momentálne, keby si mi mal povedať, že kto, tak asi poviem Denver, ale musí sa im rozohrať tá lavička. Trošku. Ja Miami, ale nie. To je dobrý tip. Akože...
Proste už párkrát nás presvedčili o tom. Rád by som videl ten New York vo finále. Páči sa mi to, hovorím, že sú mi to sympatickí hráči, akože presne je to ten tough a podľa mňa, že vôbec to nie je nemožné s tým nastavením. Všetko bude záležať, ako Miami vyšťaví aj Boston, že či Boston to bude áno, presne, čím hráš viacej si aj unavenejší. Môže to byť, lebo New York musí prejsť cez tú Philadelphia a potom sa uvidí, čo ďalej, lebo dajme tomu, že keby Milwaukee nehral Giannis úplne naplno, tak proste ďalšie sa otvára šanca na to finále konferencii. Čiže je to veľmi otvorené, len proste treba tam, aby tam zapadlo viacero vecí a proste stále hrali, ale tá východná konferencia je s výnimkou Bostonu, to si myslím, že stále to nejakou úra je mega otvorená. Áno. Dobre, ešte na záver by som vám spomenul The Street, samozrejme, ktorým ďakujeme za to, že buzzer beater vôbec môžeme mať. Budú mať veľmi peknú akciu Culture, sa to volá 1.6. To bude listky, sú už predají na ticket portáli, je tam nejaké prize money, bude sa hrať o tenisky, o cash, nejaký skate, tam bude tanec, čiže naozaj, že pekné, minulý rok to bolo celkom pekná taká kultúrna akcia, čiže som rád, že to niekto robí, čiže môžete si na to kúpiť listky a keď už som pri tom ticket portáli, tak ja budem mať 20. maja svoj prvý stand-up comedy špeciál a presne tak, bol by som rád, keby ste prišli. Jedno vystúpenie už takmer vypredané, ale o 17. ešte nejaké listky tam sú, čiže ak máte radi možno, že aj nejaký ten humor, tak budem veľmi rád, keď sa prídete pozrieť. Tomáš, ja ti ďakujem veľmi pekne, že... Ja ďakujem a som hrdý a gratulujem ti k tomu, je to veľká vec. Ďakujem, teším sa. Už len na video dobre dopadlo. Dobre. Už je jedno. Už to máš, vieš ako. Hej. Dobre, čaute teda a vidíme sa, verím tomu, že sa nám ešte podarí stretnúť pred bránami finále alebo tak. Čaute. It's Lillard, he got the shot!